Nebudeme váhať a prešľapovať na mieste. Je nám treba sa hrať. Tak na čo ešte čakať? Mám tú česť vás pozvať na ďalšiu výstavu v Bibiane, teda ako mnohí isto viete, do Medzinárodného domu umenia pre deti. Táto výstava, Krajinohra, je venovaná spomienke na maliarov, ktorí boli vo svojej tvorbe inšpirovaní prírodou. Ale najmä deťom, ktoré zaujíma, čo všetko sa dá v obraze zachytiť aj ostatnými zmyslami. Veď na ktorej inej výstave by sa mohli obrazu dotknúť alebo ho ovoňať. Tu deti môžu porozmýšľať, čo sa im na krajine najviac páči. Či je to zelená tráva, kvitnúce stromy, oblaky alebo slniečko. Môžu sa pokúsiť objavovať nové, čo si doteraz nestihli všimnúť. Krajina je tak silný fenomén, ktorý sa veľmi silne objavuje vo výtvarnom umení. Na druhej strane je krajina niečo, čo každý z nás pozná. Každý z nás pozná, keď rastie tráva, alebo každý z nás pozná, keď zapadá slnko, alebo keď prší, alebo keď sa dejú hromy, blesky okolo nás. To znamená, poznajú to aj deti a tak vznikla vlastne predstava, ktorá nám vždy bola najnižšia, nájsť niečo, čo je deťom dôverne známe, čo poznajú, čo je súčasťou ich každodennej skúsenosti a skúsiť to prepojiť s umením, s estetickým vnímaním sveta a s tvorivosťou. Deti hrozne radi chodia do prírody, radi sa hrajú a zase maliari radi krajinu maľujú, pretože im dáva strašne veľa možností, strašne veľa farieb, nálad a toto sme chceli presne približiť deťom do Bibiany. Krajina je niečo tak bežné, tak samozrejme, tak normálne, že si ani neuvedomujeme, čo to vlastne znamená a aké rôzne prejavy môže mať. Keď si položíme otázku, kedy sme posledne chodili bosy po tráve. Veď to je vlastne úžasný pocit cítiť tú trávu a uvedomiť si, ako to šteglí, ako to má farbu, ako stúpime na kamienok. A to je čas krajiny, to je čas zážitku, ktorý sa môže nejakým spôsobom pretransformovať do umenia. Autorky citlivo navádzajú návštevníkov k romantike. Hrou približujú nálady vyše 40 obrazov známych svetových aj slovenských maliarov. Nesnažia sa im vysvetliť ich obrazy. Nepodsúvajú im dospelé interpretácie výtvarných diel. Poznajú deti dobre a vedia, že oni samé si z nich vezmú to, čo je pre ne najpodstatnejšie. Ten úvodný priestor výstavy Krajinohra pozýva deti do akéhosi laboratória zmyslov. Jeden z objektov, ktorý je vo výstave, je vlastne výberom niekoľkých obrazov, viacerých obrazov, rôznych autorov, v ktorých sa nám zdalo, že sa podarilo ich autorom zachytiť takú jedinečnú atmosféru prostredia, ktoré stvárňovali, ktoré má takú až sýtú vôňu, sa nám zdalo, že tú vôňu sa dá aj nielen vidieť, ale dá sa ju pri troške predstavivosti aj cítiť. Takže sme potom pripravili k týmto jednotlivým obrazom esencie vôni, je tam vôňa hliny, slamy a úlohou je vlastne skúsiť tú vôňu vnímať a priradiť ju potom k jednotlivým obrazom. Teda majú vlastne to, čo cítia, hľadať vo vyjadrení toho obrazu a skúsiť si ten zážitok, ten v ňom spojiť. Hneď pri vstupe do prvej miestnosti zaujme veľká replika obrazu Johna Constable'a Voz na seno. Vo vnútri sú ukryté malé čiastočky prírody, ktorých je možné sa dotknúť. Je tam všeličo známe aj neznáme. Kamene, kôra stromov, piesok, lístie. Na stene za oknom je nainštalovaný obraz českého maliara so zaujímavým menom Antonín Chytusy. Nájsť v ňom niečo nové, vzdialené, pomôže ďalekohľad. Ďalší objekt je o hľadaní vlastnej krajinky v obraze pomocou malých rámčekov. Majú tam možnosť cez rôzne farebné plochy sa pozerať na obraz, je to priehľadné, majú tam modrú, zelenú, červenú a ten istý obraz ovplyvní táto farba na rôzne nálady. A tým si deti môžu uvedomiť, že raz to vyzerá ako pri západe slnka, druhýkrát ako ráno a ako strašne záleží od farby a jak strašne farba ovplyvňuje náladu.
Medzi obrazom Martina Benku na Liptovských holiach a českého maliara Františka Kavána Odtekanie je priestor, kde deti môžu počúvať zvuky krajiny, aké asi počuli obaja umelci, keď ju malovali. Keby mal niekto pocit, že hovorím o využití všetkých zmyslov a teda, že nespomínam chuť, tak môžem vyviesť týchto ľudí z omylu, pretože pri otvorení výstavy sme mali taký milý happening podľa modelu obrazu, ktorý je tu využitý a teda zobrazený. Autorom je Paul Klee, sme dali vyhotoviť tortu, veľmi sladkú, dobrú a všetci prítomní, ktorí prišli na otvorenie výstavy, tak mali možnosť tejto torty ochutnať, takže my sme využili ešte aj chuť. Druhá miestnosť je stále pokračovaním témy laboratórium zmyslov. Je viacej o takom zrakovom vnímaní, ale v zrakovom vnímaní, kde trošku aj rozmýšľame, alebo kde sa na veci pozeráme trochu ináč. Je to obraz Maného, kde sa vlastne zrkadlí na hladine rieky regata v prístave. A tu sme deťom chceli ukázať, že tá krajina sa môže odrážať vo vode, ale aj v rôznych iných interpretáciách, že trošičku môže meniť svoju podobu podľa toho, ako to zrkadlenie vieme vidieť aj my. Použili sme 4 rôzne štýly maliarskej techniky. Máme tu na kubizmus, realizmus, pointilizmus. A deti si z týchto obrazov skladajú vlastný obraz, ktorý sme nazvali Dada. Práve za to, že je tu taký mix všetkého, že deti si do toho ešte aj vsúvajú vlastnú fantáziu a vlastnú tvorbu. A tak vzniká úplne piaty zaujímavý obraz. V sprievodci, ktorý vznikol pre deti k tejto výstave, vlastne píšeme, že Dada, aby ste lepšie zapamätali, znamená, že dá sa všetko, takže sa stávajú tvorcom krajiny, ktorú si oni sami vymyslia alebo si ju vedia predstaviť. Obrazy Andrého Deréna, Johna Constabla, Henriho Rousseaua a Georgesa Braca ponúkajú možnosť aj opačného postupu. Deti ich dobre spoznajú a pocvičia si svoj postreh, keď na magnetickej tabuli nájdu časti obrazu a vrátia ich na pôvodné miesto. Je tam obraz, ktorý sa pozerá na krajinu z výšky, takže vlastne vidíme iba určité obrysy, určité plošky farebné, tak ako keď je letecký záber na krajinu. A až keď sa priblížime bližšie, tak odkryjeme tajomstva jednotlivých ploch. Tam sme vlastne chceli deťom povedať, že ten pohľad môže byť letný, ale keď pôjdeme ďalej a ďalej po detailoch, tak sa dostaneme k tomu, čo vlastne tvorí podstatu tej krajiny. Hrať sa na tejto výstave môžu aj dospelí. Nie je to zakázané. Aj oni určite nájdu nejedno prekvapenie a musia sa pod chvíľou aj zamyslieť. Hra je vlastne tiež práca. A niekedy veru poriadne ťažká. V ďalšej miestnosti nájdeme celú miestnosť tmavú, kde je niekoľko slnk. Také sa to zdá veľmi jednoduché, že slnko je len jedno a všetci ho vidíme a všetci ho poznáme. A zrazu sa príde na to, že x umelcov slnko namaľovalo každý úplne inak. Aj keď deťom dáme úlohu, namaľujte slnko, čo majú možnosť Bibiane, tak každého nakreslí ináč, každého vidí inak. Jednoho vidí žlté, druhé červené, jedno s lúčami, druhé bez lúčov. A práve v tejto miestnosti tmavej si deti môžu zažíhať slnka, ktoré maľovali umelci rôzni z celého sveta a uvedomujú si, aké rôzne pohľady na to umenie môžu byť. Je to naozaj taká široká, veľká škála slnk, ktoré každý z autorov, ktoré tie slnka vytváral, videl inak a môžeme ich vidieť aj my podľa toho, akú máme my náladu.
Štvrtá miestnosť je venovaná trom obrazom vynikajúcich maliarov. Josefa M. Turnera, Parník v snežnej búrke, Vincenta van Gogha, Obilné pole a Kaspara Davida Friedricha, Výstup na mraky. Ich skvelým obrazom naozaj nechýbalo veľa k tomu, aby ožili. V malých javiskách, minilaboratóriách živlov môžu deti spustiť vietor, dážď aj hmlu. Vždy je príjemné stratiť sa v lese. Ale tentoraz ňom môžete zmiznúť na tak dlho, ako si budete prijať. Nemáte sa čoho báť. Vrátiť sa môžete, kedy budete chcieť. Tak ako nosil svoje plátna Daniel Fischer do prírody a potom urobil z toho fotografiu, tak si deti môžu čas svojej krajiny prenesenej na maliarské plátno vo forme odevu obliec na seba a skúsiť si nájsť to miesto v krajine, teda skúsiť sa napasovať do toho obrazu tak, aby boli neoddeliteľnou súčasťou tej fotografie, toho obrazu, toho kúska tej krajiny. Pokračuje miestnosťou s pod názvom Stopy v krajine. Tu sa deti učia, ako môžu krajinu zmeniť, prerobiť podľa vlastnej fantázie bez toho, aby jej nejako ublížili. Tak ako výtvarníci, ktorí inštalujú svoje objekty v krajine z čisto prírodných materiálov, môžu naši malí návštevníci priamo vo výstave tvoriť z modelárskeho piesku či farebných kameňov. Takéto umenie sa nazýva land art, teda inštalácia umenia v krajine. Farebné kamene v jednej z miestností sme pripravili pre deti, aby sa hrali s nimi. A predchádzalo tomuto také naše stretnutie. Vybrali sme sa na štrkovisko, kde sme strávili veľmi príjemné popoludnie. Pomalovali sme kamene, pohádzali sme ich do vody, vytvárali sme štvorec, slimák, kruh a iné objekty. To sme všetko fotili, strašne sme sa pri tom dobre zabávali a sme sa tešili zo života. Fotky sme sem priniesli do Bibiany deťom, aby videli, ako sa dokážu dospelí hrať, že sme to nezabudli od toho detstva. A trošku, aby sme ich inšpirovali, aby sa nebali umenia, aby sa nebali fantázie, lebo to, že sa musia učiť matematiku a iné prírodné vedy a všetko také presné, tak im trošičku možno uberá fantáziu a majú pocit, že všetko musí byť ako naozaj. Ale my ich chceme naučiť, že to tak není, aby nezabudli na hru a na fantáziu. Je to také strašne jednoduché. Strašne sme chceli, aby deti si naučili, že čo je to land art a že môžu byť súčasťou toho umenia každý deň, keď vyjdú do prírody alebo len na ulicu sa hrať, pretože všade okolo nás existuje land art. Záleží len od prístupu a vlastne toho happeningu, ktorý tie deti tam vytvoria. A tuto im práve dávame možnosť a taký návod trošku, kde sa môžu pohrať s farebnými kameňmi, ktoré aj boja iba normálnymi kameňmi. Čiže kdekoľvek na štrkovisku, kde sa budú kúpať v lete, môžu vystavať s kamienkou hrady alebo iba objekty, sochy a stanú sa vlastne takými malými umelcami landartu. Thank you.
okno s výhľadom na dom svätého Martina sa dá uvidieť aj nevídané. Chce to len kúsok fantázie a ceruzky. Ako návštevníci výstavy môžu zanechávať svoje stopy v krajine rozličnými spôsobmi. A jeden z nich je, že prenesú aj časť krajiny do mesta alebo do prostredia, v ktorom žijú. Nás veľmi inšpiroval obrázok od výtvarníka Hundertwassera Čakajúce domy. Bola to taká čierno-biela grafika a nám sa zdalo, že tie domy čakajú práve na to, aby tam deti nechali svoju stopu. Takže sme vytvorili taký sádrový odliatok priestorový a deti môžu počas celého trvania výstavy do hliny, ktorej sme vlastne naplnili tento odliatok, zasadiť semienka rozličných rastliniek. Takže tie Hundertwasserove domy sa dočkali takého ozvláštnenia alebo dočkali sa toho v duchu filozofie vlastne samotného autora, aby sa príroda stala súčasťou mesta. Umelci, ktorými sa tu deti stanú, majú možnosť vstúpiť do mesta svojimi kresbičkami, či už na čistý papier, alebo priamo do fotografií nafotených z okna Bibiany. Posledná miestnosť je takým záverom celej výstavy. Volá sa Možné i nemožné. Tu sme chceli trošku deti už po tom všetkom, čo mohli zažiť v prvej aj druhej časti, kde ich čakalo mnoho objektov a inštalácií, nechať viac oddychnúť a pohrať sa v takom inom prostredí, ako keby v inom svete. Pozvali sme ich do oblohy a pripravili sme výber oblakov, rôzne časti oblôh z rôznych obrazov a deti sa takým jednoduchým trikom so zrkadlom môžu vlastne stať ako keby lietajúcimi objektami medzi tými oblakmi, či už jedným z obláčikov alebo sebou samým, pretože majú krídla v tomto prípade a môžu lietať alebo čímkoľvek, čo si vedia predstaviť v prostredí ako keby v oblakoch, že tam môžu skákať, lietať vo veľkej duchne, ktorá môže, ale nemusí byť aj obláčikom a obklopujú ich oblaky, ktoré lietajú okolo nich. Sebe odnesiete z tejto výstavy, vám už nikto nevezme. Na výkrese, kúsku papiera, hline, tráve aj kameňoch sa môže uskutočniť množstvo vašich snov aj predstav. A hoci aj ten o lietaní. Postačí len privrieť oči a pozrieť sa na krajinu, ktorá je vo vnútri vás. Na záver sme sa opýtali autoriek výstavy, či si ešte pamätajú na svoje land artové začiatky. Ja ako dieťa určite mám zažité také tie klasické hry so snehom alebo proste na pláži. Pamätám sa, že dokonca my sme sa ako deti zahrabávali do piesku. To myslím si, že každý pozná, že keď teda tomu človeku, ktorý je zahrabaný, trčí len hlava alebo nejaká časť tela. Takže to boli aj také vlastne hry, ktoré boli pre nás aj zábavné a komické. Ale čo mi veľmi zostalo ako v pamäti a v takej tej mojej hĺbke duše, je behanie po daždi, po našej záhrade spolu s mojim otcom. Takže to je aj zároveň taká ako pamiatka alebo taká spomienka, ktorá mi zostala. Ja som bola vždy čudná. Takže ja som vlastne vždy robila nejaké čudné veci a pamätám si, že moje prvé landartové dielo bolo, že všetky ostatné normálne deti chodili na pieskovisko a stávali z toho piesku
hrady a koláčiky a zámky a tunely. Ale mňa toto nebavilo. Mňa zaujímalo to, kde sa ten piesok stretáva s tou zemou. To znamená, že ja som si vždy našla tzv. Škrabky, čo boli kúsky plastových úlomkov, ktoré boli pohodené v smetiach z hocičoho. A vyčlenila som si na tom pieskovisku taký zhruba 20x20 cm a chcela som sa dopátrať tej prapodstaty, že kde sa ten piesok stretáva s tou zemou. Tak asi ako všetky deti sa vlastne robia landart vtedy, keď napadne sneh a sa hádžeme a robíme tzv. Anielov, každý to volá inak, ale presne v tom tie otlačky snehu sú vlastne landart. A to art k tomu dá sa pridať vtedy, keď teda trošičku vedome z toho vytvoríme nejakú kompozíciu alebo niečo pekné, alebo niečo, čo má nejaké posolstvo odovzdať ďalej. V mojom prípade to boli celkom isté indiánska osada s totémmi, ktorú sme robili spoločne s mojimi bratrancami a sesternicami u starej mamy, a kde sme ozdobovali rôzne stromy a agáty tak, aby sme z nich vlastne vytvorili nejaké posolstvo smerom k indiánskej kultúre.